Kúpil si svoj prvý bonsai alebo si ho dostal a už ti začali opadávať lístky, po prípade žltnúť, nedaj Bože ti celý uschol napriek tomu, že je kompletne preliaty, tak toto video je určené práve pre teba. Nepostuj žiadne príspevky, nepíš na Facebook, pozri si toto video. Ideme na to. Prvú časť by som venoval tomu, čo je to interiérový bonsai a pomer svetlo a teplo. To sú najdôležitejšie faktory pri pestovaní interiérových bonsai. V prvom rade si treba uvedomiť, že interiérové bonsai ako také neexistujú. Všetko sú to bonsai, stromy, ktoré vznikli v prírode, rástli miliónov rokov, vyvíjali sa nie na parapetnej doske, daj Bože nad radiátorom, ale vonku v prírode. Ide len o to, ktorý exteriérový strom dokáže čo najlepšie prežiť v interiéri. To slovo prežiť by som zdôraznil, pretože doslova stromy v interiéri prežívajú. Povieme si aj prečo. Na pestovanie do interiéru odporúčam tropické rastliny. Taký typický príklad je fikus. Je veľmi nenáročný, je to úplne blbúzdorná rastlina. Keď dostane to, čo potrebuje, tak vám prežije a odporúčam ju všetkým začiatočníkom na začiatok. Skúsi si to práve s týmto typom rastlinky. Fikus rastie v tropických oblastiach, to znamená, že tam nemajú zimu, nemajú tam mráz, nepozná v podstate to typické zimné obdobie, ako máme my tu u nás. Každý stromček potrebuje čo najviac svetla. A hlavne je problém v zimnom období, preto vám rastlinky kapú. Jednoducho nemajú svetlo, ale majú veľa tepla. V zime je vo vnútri v interiéri 22 stupňov, koreňový bal si myslí, že je jednoducho leto, lebo 22 stupňov je teplo, ale jednoducho tá vrchná koruna nemá dostatok svetla a to je hlavný problém všetkých interiérových rastliniek, že je málo svetla. V lete ešte ako tak, keď vám priame slnko svieti, tak tých slnečných lúčov je dosť, ale jednoducho v zime je málo svetla už aj vonku. A vy keď dáte do interiéru stromček, tak je to úplná katastrofa. Vo vnútri je fakt tak málo svetla, že tie stromčeky doslova prežívajú a čakáme na jar, kedy ich môžeme dať von alebo jednoducho na slnko. To znamená, že ten pomer tepla a svetla najlepšie zvládne práve ten fikus. A predstavíme si ešte ďalšie rastlinky, ktoré sú zo subtropickej oblasti a v podstate rastlinky, ktoré zhadzujú listy, kde ten pomer tepla a svetla je ešte dôležitejší. To znamená, že napríklad zo subtropickej oblasti je klasická oliva a jednoducho tá oliva tiež má celoročne listy na sebe, nezhadzuje ich na zimu, ale jednoducho v zime už potrebuje nižšiu teplotu. Keď vy budete mať rastlinku zo subtrópov, čiže napríklad olivu, doma a budete pod ňou kúriť, bude mať 22 stupňov okolo seba, tak jednoducho ona si bude myslieť, že je leto, ale bude mať strašne málo toho svetla a vy to svetlo neviete dodať, pokiaľ nemáte nejaké žiarovky navyše alebo niečo podobné. Ale jednoducho toho svetla vonku je strašne málo. To znamená, že onu ju treba proste ubrzdiť, treba ju ako keby uspať, aby tu jednoducho tú zimu prečkala. To znamená, že jednoducho ako sa znižuje svetlo, treba znižovať aj teplotu. Napríklad taká oliva je ideálne, keby sa zimovala pri nejakých 5-10 stupňoch Celzia, a nebude dochádzať k opadu listov. Jednoducho ona zníži ten rast a bude čakať na jar. Na jar znova nabehne, naštartuje sa a ide to. Najlepšie je zase samozrejme vonku, ale keď ju máte vo vnútri niekde na okne, tak je to v poriadku. Oliva je náročná na slnko, potrebuje ho fakt veľa. To znamená, že aj v zime ho potrebuje veľa, aj v lete ho potrebuje ešte viacej. To znamená, že tu už vidíme na subtropické rastline, že jednoducho ten pomer toho tepla treba výrazne zredukovať. Kdežto ten fikus, keď nie je dostatok svetla, je dobré mať možno pri nejakých 18 stupňoch Celzia, tiež mu nepeckovať, tak už tá oliva potrebuje rapídne menej, do tých 10 stupňov Celzia. No a posledná typická rastlinka, ktorá sa dá povedať, všetkým odchádza, je predstaviteľ už v podstate opadavých stromčekov. Toto je typický čínsky brest, predávaný v obi, ako interiérovka. No, keď sa teraz na ňu pozrieme, veľmi ako interiérovka to nevyzerá. Je to klasický opadaný strom, ako ktorýkoľvek u nás vonku v prírode. To znamená, že tento brest je zo severných oblastí Číny, a jednoducho potrebuje tú zimu v
potrebuje tú dormáciu, potrebuje sa na zimu uspať. On bol vonku, prišla jeseň, klasicky vyžltli listky, opadali a teraz je v zimnom kľude. To znamená, že takýto stromček potrebujete mať doma zhruba pri 5 stupňoch Celzia. Mohol by byť aj vonku, samozrejme to bolo ideálne, ale zase aby nevymrzol. Môže krátkodobo nejaký ranný mrazík zvládnuť, keď sa na jar vyloží, alebo tak, že -2, nič sa mu nestane, možno aj trošku menej. Ale nejakú tú dlhodobú uskladnenie v zime zhruba 0 až 5 stupňov Celzia. Výhoda je zase takýchto stromčekov opadavých, že nepotrebujú teda v zime svetlo, čiže dajú sa ľahšie uskladiť. Môžete si ich dať niekde do garáže, do pivnice a zase na jar ich vyložíte von alebo na tú parapetu. Pekne sa naštartujú, znova obrašia ako klasické stromy. Sme si vysvetlili, čo je to teplo a svetlo a ako zimovať rastlinky. Ďalšia, druhá zásadná vec je to, v čom ten strom je zasadený. Všetky stromčeky, väčšinou tieto obyčkové, baumaxácké, supermarketové, ale aj z bonsai centier sú stromčeky importované z Číny a sú zasadené v substráte, ktorý je veľmi nasiakavý, dobre drží vlahu, dobre drží vodu, lebo jednoducho tam nemá niekto čas každé ráno alebo 2-krát denne poliať stromček, takže tam sa to raz zaleje, keď sa to zase prenáša z bodu A do bodu B, je potrebné, aby jednoducho ten stromček nevyschol. Čiže ono nie je zlý ten substrát na to, na čo je určený, tzv. Prepravný substrát. Je v ňom veľa kokosového vlákna, možno pilín, rašeliny, kadečoho. A jednoducho z dlhodobého hľadiska ten stromček v tej pôde nedýcha, uhnívajú v tom koreň. To znamená, že prvé, čo urobíme, zoberieme misku, kúpime nejaký substrát, ukážem vám hneď aké. Takže základom sú vzdušné substráty, ktoré vedia dobre absorbovať vlahu, ale zároveň vedia aj prepúšťať vzduch. V týchto substrátoch vám neodhníjú korene. Dokonca klasická akadama, pemza vám pekne na povrchu zmení farbu a vy jednoducho vidíte, keď začne blednúť, že jednoducho vysychá ten povrch, môžete znova zaliať. Ľahko sa to teda dá okom ustrážiť, kedy treba substrát poliať. Kdežto tie substráty, spomenuté tie prepravné, neviete, čo sa vo vnútri deje. Takže treba čo najviac vymyť korene a šupnúť to do nejakého parádneho, takéhoto priepustného substrátu. Treba si dať veľký pozor. Niektoré rastlinky predajcovia jednoducho iba vytiahnu, sú v pôvodnom tom bale toho nepriepustného substrátu, dajú to do misky a iba obsypú takouto nejakou akadamou dookola. Čiže na prvý pohľad sa to javí ako presadený stromček, ale je to presný opak, je to úplne to najhoršie, čo môže byť. Pretože vy, keď to polejete, tak tá voda jednoducho, ak to bude suché vo vnútri, obtečie a stečie cez ten priepustný substrát hneď dole a vo vnútri to ostane suché. Naopak, ale môže sa stať, keď to pravidelne polievate, tak to vo vnútri bude stále mokré, bude to tam hniť a to okolo bude práve suché. Jednoducho treba mať homogénnu zmes, rovnakú, aby jednoducho sa nestalo to, že neviete, v akom stave vlhkosti a poliatosti je ten substrát. To znamená, že treba to skontrolovať. Ak taký stromček kúpite, že vyzerá, že je v akadame alebo v niečom presade, treba odkopať trošku, odhrnúť zem a treba pozrieť, či tam nie je ten rozdiel, ten prechod tej zeminy. A máte istotu, že máte stromček presadený alebo že ho treba presadiť. Čiže to je tá druhá dôležitá vec, jednoducho presadiť i hneď stromček, aby vám neskapal. Číslo 3 sú škodcovia. V interiéri vyslovene tí škodcovia sa množia. Keď si donesiete nejakú rastlinku z nejakého supermarketu, už väčšinou je napadnutá. Nevidno to, ale keď príde domov do tepla a dáte si ju na parapetu, do týždňa, do 2 vám stade dačo vylezie a ten stromček začne chradnúť. To znamená, že netreba sa báť, treba okamžite vždy stromčeky striekať proti škodcom. Najčastejšie vám po stromčeku začnú loziť nejaké vožky, nejaký hmyz, tak treba okamžite to celé postriekať a máte pokoj. Takisto môžu byť na stromčeku nejaké plesne, nejaké huby, tiež to treba striekať.
lístky zo stromčekov nebudete si dávať do polievočky ani na šalátu, to znamená, že netreba sa báť, kľudne to treba striekať, nevymýšľajte nejakými naturál, neviem akými prípravkami, kľudne použite chémiu, máte istotu. Niektorí stromčeky už preventívne striekajú, aby jednoducho ten škodca sa vôbec nemal šancu objaviť na tých stromčekoch. Takto dosiahnete ich dobrú vitalitu a budú zdravé a prežijú do ďalšej sezóny. Tak si to zhrňme, teda interiérový bonsai, z akého pásma, aký potrebuje pomer teploty a slnka. Keď toto dokážete zabezpečiť, stromček vám prežije. Za druhé, substrát. Presadiť do vzdušného substrátu. Stromček vám prežije. Za tretie, stromček ošetrovať proti škodcom. Nečakať, hneď ako sa niečo objaví, zasiahnuť. Stromček vám prežije. O ďalších typoch na pestovanie sa dozviete v niektorom ďalších videí. Ja som Johnny z Bonsai Zone a teším sa teda na ďalšie video s vami.